Práve teraz som si prežil normálne šok, ty kokos. Prečo sú všetci chlapci 50 na záchode naraz? To čo je? Tak to či pere! To je najhoršie video, čo som kedy kúkal v sérii týchto horor videí. Ideme sa lúpnúť na videjka, ktoré ste napísali ku mne na Discord do špeciálnej runky strašidelné horor videjka, tak nejako sa to volá. Poďme sa na to vrhnúť. Prvé videjko, ktoré tu dneska máme, sa volá Horror Short Film od Altru, ktoré je vlastne firma, štúdio, alebo netuším, od ktorej sme videli mraky a mraky videí. Očakávame, že to bude nabombené. Každopádne videjko má 10 miliónov pozretí a vyšlo pred 2 rokmi. To je mega dobré hodnotenie. Má 120 000 lajkov. Parujem vás, začiatok tohto videa je extrémne nechutný, obzvlášť pre ľudí, ktorí majú problém a strach a sú im nechutné veci, ktoré sa týkajú zubov. Toto nie je pre slabé kusy. Dobre, to bolo extrémne chutné, som pozrieť znova. Čo sa stalo? Čo robil? Zuby sa trhajú buď tak, že sa vypadnú, alebo ich chytíš do kapesníka, aby sa ti proste nešúchali ruky, alebo proste priviažeš šnúrku u dvere a ponútiš niekoho, aby tie dvere buď zabuchol. Zuby sú veľmi dôležité. Každopádne typek si nejakým spôsobom chcel vytrhnúť zub, lebo to vyzeralo, že si ho vlastne chce odpíliť. To znamená, že ten koreň toho zubu tam... Potrebujem sa pozrieť ešte raz, čo sa tam vlastne stalo. Dobre, naozaj to vyzerá tak, že on si ten zub vytrhol, ale robil to spôsobom, ktorým vlastne sa prepíliš cez niečo, čiže je hrozne divné. Každopádne vidíš, že to je určite starší film, respektíve tá doba, kde sa vyskytuje ten chalan je staršia, pretože neverím tomu, že dnešné snežné vločky by si takto odpalili zuba a hneď by nebežali za mamou. Hello? Hello, Thomas. Who are you? Where are you? Friend. No, I don't have any friends. Well, I have something that belongs to you. My tooth? How much money do you usually get for a tooth? 25 cents? Which is why I need you to give it back. Je pekné proste vidieť, že proste kedy si bola doba, kedy proste ľudia sa bili o centy a vážili si ich. Patrite medzi ľudí, ktorí proste odkladajú plastové fľaše, hlavne na Slovensku, lebo v Čechách to ešte nemáme, plastové fľaše a plechovice a takto všetko a chodíte to odovzdávať, alebo proste na to kašlete. I mean, which is why I need you to please give it back. I can give it back if you want, or I can keep it safe for you and give you a special tooth that'll give you much, much more. Tiež máte z toho taký Pennywise vibe, keď si proste tá baba, už neviem, jak sa volala, strihala tie vlasy a potom bola celá kúpeľňa od krvi, ale ten tatko to z nejakého spôsobu nevidel. No, ja to asi chápem tak, že teraz buď ho to nejakým spôsobom posadne, alebo to niečo bude chcieť za to, že mu to vlastne dá zub za zub, alebo to potrebovalo ten ľudský zub práve preto, aby to nejakým spôsobom vytvorilo nejakých ľudí, alebo vedelo sa to s nimi interagovať, netuším. Každopádne netuším, kde bol ten gramofón, to vyzeralo, ako by to tieklo do nejakej stoky a v tej stoke bol gramofón. A každopádne podľa tejto situácie, ktorú vidíme, tak je to nejaký detský domov. Čiže ten chalanisko ani nemá rodičov, takže práve preto je v situácii, že tú mamu vlastne vo výsledku zavolať ani nemôže, i keby chcel. Keď som naposledy niečo takéto farby položil niekde na posteľ, alebo na obličku, alebo na gauč, alebo kdekoľvek, bolo treba to celé zliesť dolu a dať to vyprať, pretože to bola čokoláda. Nikdy nejedzte čokoládu na gauči alebo kdekoľvek. Vždycky nejaký hnusný, prťavý trojuholník vám zapadne na oblečenie kdekoľvek. Sadnete na to, roztopíte to svojím teplom a bude to kompletne hnedé. Rise and shine. Up, up, up. Line up. Straighten your hair. Parents are here.
rodičia sú tu. Jasné, deca, ak rodičia idú vyberať, jo, chápem. Kámo tam našiel nejaké bomby, ale netuším, koľko to je. Očividne sa ale usmíval, to znamená, asi to bolo viac ako 20 centov, že áno, to by museli byť centovky, aby to bolo to isté. Takže trošku farba bola do zlata, ale zase keby to bolo moc, tak by ten typek úplne odpadol z toho, že koľko peňazí vidí. Čiže musí to byť viac, ale nemôže to byť zase tak moc. Už vám niekedy napadlo, že jak je strašné, že keď niektorí rodičia chcú deti a nemôžu ich mať a ten proces v úvodzovkách získania dieťaťa je tak strašne komplikovaný. Potom ľudia, ktorí napríklad deti nechcú, ale pošťastí sa im, vravím to pošťastí, keď ho nechceli, tak by mohli pokojne to dieťa donosiť, porodiť a keď ho naozaj ešte aj potom nebude chcieť, tak ho môžu darovať rodine, ktorá ho veľmi rada príjme, lebo deti strašne chcú, sú zabezpečení, majú všetko, ale jediné, čo im chýba, sú práve tie deti. Takže tak, je to zaujímavé, no. James. My name is Ava. My name is Richard. James, would you like to join our family? We want to be your best friends. Som si myslel tiež, že zoberie to kladivo. Vôbec typka nezaujíma, odkiaľ máš tie peniaze, ale chápem, že v tej dobe sa to asi neriešilo, no. You think fancy hair is gonna get you adopted? It's a nice brush, Thomas. Where'd you get the money for it? It was a gift from a friend. You don't have any friends! Children, leave him alone. I can give you all riches beyond your wildest dreams. Just send one of your teeth down the drain. What? Give her a tooth. Give her a tooth. What? How? Do it. Are you serious? Now. Okay. Nebudem to hovoriť, nepoviem to. Ja som to hovoril. Teraz mi došla veľmi zásadná vec. A síce to, že toto, čo to vlastne prehrávalo, ten gramofón, tak to bol jej necht. Ten pocit, keď tam teraz prídu a všetci krásni, voňaví, oblečení, vieš, a on vie, že a bez zubov, vieš. To bude komické. So well dressed. Tom.
tej mníške, alebo kto to tam má na starosti, vôbec nepríde divné, že proste odkiaľ majú také oblečenie a prečo majú ústa od krvi. Možno sa tu niečo deje. Prečo sú všetci chlapci 50 na záchode naraz? Ja chápem, že asi v tomto vykreslení ten kláštor nie je úplne proste vzorné miesto, kde sa dajú vychovávať deti, ja to úplne chápem, ale stále, kámo, prichádzajú o zuby. Taká nie nejaká choroba, kde ti vypadávajú zuby proste? Chápeš, čo keď sa to tam rozmahlo? Kokos. Hello, young man. We wanted to ask you. Well, we would be completely honored to be your parents. If you would like us to be, you can talk to us, get to know us. But I think you'll find we would make a beautiful family. Speak up, boy. I'll love to say. To čo je? Tak to či pere! No tak to má pozor. Kámo, on si vybil kompletne všetky zuby. Však začneš, ty kokos, začni stoličkami, nie? Ty blázen. Normálne ma striaslo. Dobre, toto je extrémne nechutné. Práve teraz som si prežil normálne šok, ty kokos. To je najhoršie video, čo som kedy kúkal v sérii týchto horor videí u Skotosa. Ty môj blázen. Ja netuším, jak to namaskovali, čo ti hráme, ale to je nechutné jak prasa. To mi pustí znovu ešte raz. I'll love to say. I'm so sorry. Did you see this? Did you see the look on my parents' face? She wanted to cry. I just thought I'd do that. More like Frankenstein. Napadlo vám, že keby proste nerobil tieto blbosti vôbec a proste bol taký, aký bol, aj strapatý, tak títo by si ho vybrali? Za mňa áno. Jeda. Neviem, ako spravili to, že nemá zuby, ale je to extrémne donamaskované. Hej, Alter, proste topkové štúdio, hej, naposledy viac takýchto videjky, všetko kúkneme.
Tak, toto bolo excelentné. Samozrejme, hej, je to alter, takže jasné, že to bude excelentné, ale bolo to úplne nabombené. Za mňa nemôžete povedať, hej, prečo ho chránila, hej, prečo vlastne nezabila ako všetkých ostatných, za mňa to je úplne logické, pretože iba jemu jedinému povedala, že ja môžem byť tvoj kamarát, alebo my môžeme byť kamaráti, alebo niečo na ten spôsob. A vlastne ona celý čas vlastne naberala síl, lebo vlastne kým nemala zuby, tak asi nemala moc na to, aby zaútočila. Možno potrebovala proste zuby, aby mohla hrísť, ja neviem, mala drápy, tí kokos, ktoré majú 50 cm. Som taký trošku zmetený, že na čo tie zuby potreboval, ale pekný príbeh. Krásne natočené, to ako bez chyby, hej, tam nie je niečo. A to, že dostal ten zub a zatlačil si ho naspäť, tak to je ako extrém. Ale to, jak tie zuby ukázal tým rodičom, to ma rozsekalo. Celkové videjko, úplne tomu celkomu nerozumiem. 9 z 10 za to, že to bolo nechutné a to je dobré, hej, tak 9 z 10. Nebal som sa, hej, dám 8 z 10, lebo to je fakt prekrásne prepracované, ale nebal som sa, hej. A videjko číslo 2 sa volá Jester Chapter 2. Jester sme videli v jednom v tomto videu. 9,4 milióna pozrite za 6 rokov, to hovorí samo o sebe. Tipy na to, ako nebyť zabitý. Zatlieskaj, maj rád jeho triky, váž si ho, usmej sa. Úplne do bodky vlastne vystihnutý Jester v týchto 4 riadkoch. Hey, that is my card. Kde má Jester očka? Kde má Jester očka? Nemá očka, pretože to není človek. Hey man, that was awesome. I really like magic. I've never been good at it. Rada číslo 2. Keď vy nie ste vďační a ste hnusné nevďačné svine, majte aspoň vďačného kamaráta. Ten vám môže zachrániť život. Teraz sme boli toho svedkami. Tu vidím nejaký pár, ktorý je pravdepodobne malinko rozhádaný. Takže možno slečna alebo pán nebudú úplne prívetiví a budú nepríjemní a budú hovoriť, choď do prdele, obťažuješ nás. A vieme, ako to dopadá. Dúfam, že ale efekt finálneho killu bude lepší ako v prvej epizóde. Tam bol fakt trápny, tam sa mi nepáčil. Absolútne. Steph, are you even listening to me? Have you seen this guy over there? What's he, like a magician? I think he's cool. You can't be serious. Steph? Nate. Ten typek mi strašne pripomína mňa. Odbehol 10 metrov a... Ale nie, srandujem, ja cvičím. Prečo mám pocit, že ten pán, ktorý ten chalanisko, ktorý má teda babu, ktorá ako z hľadiska nejakého porovnávania má fakt akože dobrú postavu a tak akože fakt je pekná. Prečo mám pocit, že bude žiarliť, bude na neho útočný a tak ďalej? To sú moje také ako predpoklady. Ja mám predpoklady. Kam toto bude viesť? Predpokladám, že aj keď je dlho trasie tou rukou a ona je z neho hrozne načatá a on je žiarlivý. Inak žiarlivosť je nedostatočná dávka sebelásky alebo seba dôvery a preto si myslíte, že ten druhý vás opustí kvôli niekomu inému, pretože si myslíte, že nie ste pre toho druhého dosť dobrí. Ste pre toho druhého dosť dobrí. Pokiaľ robíte všetko, čo by ste mali, tak ste pre toho druhého dosť dobrí. Oj.
That was a good trick. What are you doing? What? You just gonna eat candy from a stranger? Málo kto si uvedomí, aké šťastie tento pár zatiaľ má. Ale hej, zase ako point, ja neviem, nechali by ste, aby typek, ktorý na vás divne díval, dlho triasol rukou vašou frajerkou, aj manželkou, proste partnerkou a potom zjete cukrík, ktorý vytiahol ako spoza jej vlasov, ale vieme, že to je trik, takže ten cukrík bol pravdepodobne predtým jeho a naozaj nevyzeral dobre, vyzeral taký trošku zmačkaný. Uznávam, ja by som tiež povedal, že nech to nie je, hej, akože bez diskusie. Teraz sa musím zastať toho typka. It's Halloween. Come on, let's go. Hey! Do another. Enough magic for you? Nate. Go on. Hey, man. Ah. Kámo, práve lano, ktoré si ty držal v ruke, týpek dal do jedného, ser na to. Kámo, toto by som tlieskal. Nechcem ísť zlý, ale je to hrozne divné, hej. Keby vaša partnerka, práve teraz kúzelník, viazal nohy vášmu chalanovi, ktorý je jediný, ktorý vás potenciálne môže ohroziť, a keď práve teraz niekto tomu chalanovi v sekunde zviazal nohy a ty sa furt smeješ a netušíš, ako to spravil, reálne to je za hranou. Ja by som sa trošku skľudnil. Chápem, že tá baba musí byť ako rozjarená, aby nadšená zo všetkého, čo spraví, pretože inak by to nebolo creepy a tak ďalej, ale byť tým chalanom a ja som trošku, že kámo, čo sa deje, čo je s mojou babou, proste chápeš ten pocit, čo mám. Zas na druhú stranu odhodiť ruku človeku, ktorý ti podáva ruku, je tiež ako trápne. I think it's time we head out. Come on. What is happening? Že ja neviem, koľko má typek, 110, 120, 130 kg, kámo, keď ti takto potrhne nohu, nepadnú ti dve nohy naraz. Není šanca, aby to dokázal podtrhnúť, to proste nejde. Pokiaľ nestojíš na ľade, ty kokos. A to, že sa tá baba smeje, je úlet. Akože keby reálne začne niekto fyzicky napadať tvojho partnera a ty sa smeješ, tak moja zlatá papa. A to s tým kabatom, ja neviem, no už tu už by som cítil, že na mňa útočí, tu už by som netlieskal. No tu už je to za tou hranou, kde už by som zrazu nezačal tlieskať, vieš. Napadlo vám to isté, čo mne, že vlastne on ju ovládol tým cukríkom, že kvôli tomu nezasahuje práve preto, že dal ten cukrík.
Nechcem ísť zlý, ale presne takto si kabát obliekam ja. Hej, vôbec nie je tak, že jedna ruka, druhá, ale kúzlo a máš kabát úplne. Tu už samozrejme bereme, že nejakým spôsobom je ovládnutá alebo niečo na ten spôsob. Tu už bereme samozrejme, že to nie je real. Každopádne chalanisko má teraz viazané ruky, takže on už viac menej tak zatlieskať nemôže. Čiže podľa mňa od tej určitej hranice vlastne už je to jedno. On ti dá 1, 2, 3 pokusy, kým vlastne môžeš si vážiť toho, že urobil magický trik a od toho momentu ťa má vlastne uprdele. Hej, tam v podstate viac menej končíš. Steph, we can go home. We don't have to. Come on. Please, oh God, please don't do this to me, Stephanie. No, Steph, please don't. You don't have to do this, Steph. Don't do this to me. Please, please, Steph, please don't do this to me. Oh my God, no, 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 Steph, don't do it. Please, oh my God. No, no, no. Nádhera, krásne spracované dielo, som rád, že to nebolo dokola to isté. Som rád, že tam bolo ukázané vlastne, či ako to spraviť správne. Každopádne určite chodte ešte dokúpiť nejaké posledné kusy merču, tam zostali ešte myslím nejaké šálky, sú tam po niečo, kým sa vlastne vypustí limitka. Streamujem na Twitchi, keby ste chceli dojsť, pokecať naživo a nielen takto skrz komentáre. Hej, na Twitchi odkaz, môžete dojsť.